páči, trať je vaša, štart povolený. Krásny košik, v tejto chvíli sme v nádrži. A už posielame vodu do vedenia, uvidíme, kam sa nám dostanú, ale predpokladám, že by sa mohli dostať chlapi na miesto. Troška problémiky na rozdeľovači, ale útok bude, pevne verím, že dokončený, aj keď už s výsledným vysokým časom. Zatleskajme chlapom, pretože útok svoj dokončili, samozrejme s vysokým časom spokojní určite nebudú. 28,85 sekundy, na pravej strane 26,2.